Chcete dať svojmu dieťaťu pevný základ do budúcnosti? Vyskúšajte Play Wisely. Je to jedinečný program pre deti od 4 mesiacov, ktorý komplexne rozvíja mozog a pohyb hravou formou. Jeho princípy vychádzajú z výsledkov unikátneho výskumu NASA a najnovších vedeckých poznatkov o vývoji detského mozgu. 30-minútová lekcia Play Wisely kombinuje štrukturovanú prácu s kognitívnymi kartami a aktivity na rozvoj jemnej a hrubej motoriky. Jedinečné spojenie týchto aktivít posilňuje neurónovú štruktúru a tým podporujú prirodzený vývin dieťaťa. Môžete si zvoliť individuálnu lekciu vo dvojci alebo trojci, a to v slovenskom alebo anglickom jazyku. Práve takýto individuálny prístup je to, čo nás odlišuje od bežných programov pre deti. Play Wisely je prínosný pre všetky deti, ale dosahuje skvelé výsledky aj u detí s nerovnomerným vývinom. Naším cieľom je, aby dieťa lepšie vnímalo a chápalo svet okolo seba, bolo sebavedomé a dôverovalo vlastným schopnostiam. Objavte svet Play Wisely, kde radosť z pohybu, učenia a spoznávania tvorí pevný základ pre úspešné budúce vzdelávanie vášho dieťaťa. Rezervujte si ukážkovú hodinu zadarmo na playwisely.sk.